Dnes nám vyšla krásna karta. Ráno múdrejšie ako večer. Najskôr sa dobre vyspí a potom konaj. Môžeš všetko robiť hore, dole, ale pokiaľ je celá situácia taká prekalkulovaná, riešenie nenájdeš. V túto chvíľu bude najlepšie všetko nechať, dobre sa vyspať a potom s čistou a jasnou myslou dovoliť tichému hlasu intuície, aby ťa naviedla k tomu správnemu rozhodnutiu. Niečo ti vo svojich myšlienkach uniká a je dôležitý kľúč, ktorý sa spustí vtedy, keď príde aha moment uvedomenia, ako sa vlastne zariadiť. Odpočíň si od neustáleho premýšľania, ako to celé vymyslieť. Čím viac nad všetkým dumáš, tým viac sa do toho motáš. Pusti to, jednoducho, nechaj to a za pár dní sa riešenie objaví.